Zelenský nemá na post prezidenta schopného vyzývateľa. Vďaka vojne vládne ďalej. Na Ukrajine sa už rok a pol nepočíta čas podľa volebných kalendárov, ale podľa vojny. V novembri 2023 Verchovná rada rozhodla, že všetky voľby sa odkladajú až do konca vojny. Vďaka tomu zostáva Volodymyr Zelenský prezidentom aj po uplynutí mandátu. No nie všetkým sa to páči. Donald Trump o ňom hovorí ako o diktátorovi bez volieb. Moskva dokonca tvrdí, že legitímnym zástupcom ukrajinského ľudu je predseda parlamentu. Ak by sa voľby predsa len konali, Zelenský by pravdepodobne nemal vážneho rivala. Najčastejšie sa v tejto súvislosti spomínal ex-veliteľ armády Valerij Zalužný, no ten nikdy nemal politické ambície. Navyše Zelenský sa ho zbavil tým, že ho poslal na veľvyslanecký post do Londýna. O kreslo prezidenta prejavujú záujem dvaja známi muži, bývalý prezident Petro Porošenko a starosta Kieva Vitalij Kličko. Lenže prieskumy ukazujú jasne. Porošenko nedosahuje ani 7%, Kličko sotva 2%. Vývoj na boisku pritom jasne ukazuje, že mier ani prímerie nie sú na dohľad. Na teraz tak platí jediné: vojna drží Ukrajinu bez volieb a Zelenského pevne v prezidentskom kresle.